Sme poslali tú ponožkovú výzvu na mestský úrad. Čo vy na to? Pošleme im to tam? Na koho by sme to tam poslali na mestský úrad? Pošleme to rovno pánom primátorovi? Takže pán primátor, my vás tuto zdravíme, odtiaľto z tohoto živlu a týmto vám posielame takúto farebnú ponožkovú výzvu. A pošleme mu aj jeden veľký potlesk, áno? Ďakujem vám všetkým aj v mene pána primátora. Určite si na nás spomenie ešte niekoľkokrát.